Konečne som sa k tomu odhodlala a vytvorila coachingové kruhy. Čo je to coachingový kruh? Je to vedený rozhovor v bezpečnej, uzavretej skupine maximálne 10 ľudí, kde sa učíme počúvať nielen iných, ale najmä seba. Rozpoznávať, kedy hovorí naše ego a kedy skutočne prehovorí naša duša. A možno sa pýtaš, prečo kruhy fungujú? Kruhy nie sú kurz alebo terapia. Je to vedené skupinové stretnutie s jasným zámerom a koučovacím prístupom. Nejde len o to, aby sa človek v kruhu vyventiloval, ale ide o to, aby nastal skutočný posun. O to, aby sme začali pochybovať o našich zaužívaných presvedčeniach, vzorcoch, vystúpili z komfortnej zóny a začali meniť veci v našom živote. Verím, že skutočná zmena začína tam, kde sa cítime bezpečne byť sami sebou. A práve to ponúkam v coachingových kruhoch. Ale akí tam budú ľudia? Ľudia, ktorí hľadajú podobné veci ako ty. Posun, pochopenie a podporu. V coachingových kruhoch máme pravidlo 100% diskrétnosti. Čo sa tam povie, tam aj ostane. No ale čo ak som introvert a nie som pripravený hovoriť? Je to úplne v poriadku, môžeš len prísť, počúvať a rozhodnúť sa, kedy prehovoríš, ak vôbec. No ale čo ak môj problém nie je až taký veľký? Nemusíš mať veľké problémy, aby si sa mohol zúčastniť kruhu. Je to pre ľudí, ktorí chcú získať jasnosť, zmeniť perspektívu, pohnúť sa alebo len jednoducho nebyť na veci sami. To, že nemáš veľký problém, neznamená, že nemáš nárok na podporu, inšpiráciu alebo rast. Ak máš záujem o viac informácií, nechaj mi pod videom kruhy a ja ti ich pošlem.